Takže ahojte, je záver nonstopky a ja som sa vybral na týždňovú rybačku, nech si ešte môžem skúsiť poriadne zachytať. Som na miestnej vode, kde je veľa prekážok a všetkého možného a není to jednoducho ľahký lov. Kotvičkovanie, každá druhá ryba je na dennom poriadku. Uvidíme, čo sa podarí a užite si videjko. OK, takže prvá rybka na rozbeh sa mi podarila 10-kilová po vyše 24 hodinách. Ako som tu naprišiel k vode, kamarát mi chytil dvoch chaprov, ďakujem Karase. A mne sa rovno podarila takto pekná rybka. Zobrala mi Squid Krill Scopex od Conquer z dole. Parádny. Zobral ešte spolu aj so slivkovou popkou. K tomu som to tam dal. A močil som to tam vyše dňa. Takýto krásny to zobral. Fakt, krásna bojovná ryba. Chvíľu som myslel, že bude ešte aj väčší, ale keď vidíte to kormidlo, tak asi viete, že prečo ako bojoval. Dobre, pôjdeme opustiť. Takže je to tu. Máme rybku cez deň. Stihol som vybrať GoPročku, aby som vám to mohol nahrať, aby ste mohli mať niečo vo videjku. V noci boli predtým dva kapriky, jedna desina a jeden taký 5-6 kilový, ktorého som odopol pri brehu. A v noci bola taká hmla, že to bolo dovidenia. Už na druhý krát už po tej 5-6 kilovej rybe, po tom 5-6 kilovom kaprovi som proste už nešiel ani vyvážať, to bola neskutočná hmla. To som nevidel vôbec nič, reku, už predtým, keď som túto udicu bol vyviesť. Tak som bol 40 minút na vode a to bolo niečo neskutočné. Ako som povedal, že už nejdem túto noc vyviesť. Tak by aj boli zábery na obe udice. Tak nepotrebujem ja one sa s tým srať. Som spovedal, že dneska cez deň nahodím sonar na čln a uložím si GPS body, že kam mám ísť. A nič extra. Ale zase zabral tu 24-ku Squid Krill Scopexa s tou slivkovou popkou. A poteší. Pekná rybka. Takže som podaril chytiť ďalšiu krásnu rybku na videjko. Kľud, ja ťa len ukážem a pustím. Vyvezem na to znova. Znova zobral Squid Krill Scopex a s popkou slivka od Conqueru. Krásny bojovný kaprík. Poďme opustiť. Vypneme motor a už prichádza z dolávačka. Originál. Není žiadny extra, ale to nevadí. Poteší aj takáto rybka. Ale pekne stávaný má hrb.
Tak, 7 kilo, 8 možno aj. Odoberem rovno pod braku, odopnem a pušťam. Alebo je aj väčší, že by. A možno si ho aj zoberiem na breh, aby som vám ho ukázal. Viem, že to má chalce, som sa ten rovný. Parádne v spodku, no, toho by sme tiež len tak neprišli. Tak parádu. Tak, toto by sme mali. Kokos, ja mám udicu na druhej, rybu na druhej udici. No do prdele. To rýchlo dotiahnem sem. Tak, to je action. Teraz žeru. Miro, dojdi prosím ťa, ale aj s podberákom, v jednom mám už kapra. Prosím ťa. Pomáš, Fox, no to treba. Ten podberák má ty kokso, ja neviem, koľko a dlho. To ešte len vyšiel ten podberák. To je Torky, kokos, no to je, to už má nejakých pár rokov. Pár rokov je málo, to kokso, ja neviem, koľko to má. Či má 8 rokov ten podberák, alebo koľko? No, kľudne, môže mať toľko. Najlepšia jednorica, to je... Na trhu. No a to je od nich, uh-huh. To majú iba dielené. Hej. A ja mám jednu dielnu. Tiež len takú dlhú. No, preto som ho zobral, že ho ukážem. Taká pekná stavba, keď porastie, bude dobrý. Čo na filety? Na podkovičky do trojobálu. Na filety môže dať zubáča, alebo pstruha. To nie kapra. Teda ako môže dať aj kapra, ale to asi nie je ono. Taká klasická deska tu na... Je pustené. Takže podaril sa mi oficiálne môj prvý double v živote. Opadla na to 7,5 a 6,4, tak nejak mali? Tak nejako. Tak to a aspoň, že som tu mal asistenta, lebo jeden kapor už bol v podberáku. A už neviem, ako by som tam aj druhého podobral. Tak to sa podaril, takýto dublík. A krásne bojovné rybky, nič im nechýba pomaly. A pôjdeme ich ale pustiť. Tak, ideme ich pustiť naspäť chalanov. Nech potešia aj niekoho iného. Ale pošlite babku, deda. Aby som mal ja ešte väčšiu radosť. A aj Mirovi môžete poslať nejakú 15-ku kľudne. 20-ku chcem ja. Tak, plávajte, čaute. Ok, takže sa podarila ďalšia rybka 8 kg na Squid Kyros Copex s doslivkovou popkou od Conquer. Parádne bojoval, myslel som chvíľu aj, že bude väčší, ale poteší aj takáto rybka, každá ryba poteší. A pôjdeme ho vrátiť naspäť. Krásna ryba, 12,5 kg na balanskú balet Squid Kyros Copex. Nedal mi nie zadarmo, som si myslel chvíľami, že aj väčší a možno to bolo aj tým, že som ho ťahal aj s nejakým veľkým konárom, lebo išiel strašne ťažko. Ale ukážeme si ho, fakt nádherná ryba.
krásny kapor. Tak. Taký tmavý, jemne do zlata. Krásne má jesenné farby. Pôjdeme ho pustiť hneď. Nech, môže nám poslať niekoho iného. Čau. Pošli babku. Alebo ešte hlubšie. Ty si odborník, hlubšie ešte. Takže podarila sa ďalšia krásna rybka, tentokrát 14 kg. Zobrala znova skvitky do skopek s slivkovou popkou. A prvo od momente som si aj myslel, že to bude o dosť menšia ryba. Lebo urobila aj padák a skoro celú cestu išla ku mne. Až pri brehu som zistil, že aké je to prasiatko. A potom som... A potom začal zdolávať takých cca 15 minút pri brehu. A to úplne plitká voda a s tým jeho pupkom to nebolo len tak sranda ho dotiahnuť potom do podberáku. Ale čo, ukážeme si ho. Toto, zase o kúsok lepšiu rybu. Krásno. Majestátno. A môžeš poslať ešte väčšieho, dobre? Prišiel záber cez deň. Zase skvitril skopex, slivková popka a ideme po neho. Vyzerá byť trošku schopnejší, tak uvidíme. Dobral na Squid Krill Scopex spolu s popkou slivka na montáž Ronny Rick. Nádherná ryba, nádherná. Dobre, takže opäť sa mi podarila rybička na Squid Krill Scopex spolu so slivkou popkou. Tentokrát na Caprige narazila 7 kg. Parádny bojovník to bol, zobral som sa aj GoPročku na vodu, všetko bolo super. Zdolávam a zrazu GoPročka vybita, takže video zo zdolávačky nebude, mrzí ma to, ale aspoň vám ho teda ukážem a to ako, aspoň ako ho púšťam potom, ale nádherná ryba to je. Nádherný kapor, čistý, taký dunajský, dunajská forma je tak riadne bojoval. Ten tu už má tiež čo si chalán za sebou, ale páča sa mi aj takéto ryby. Bachraté a s hrbom ešte viac, ale toto je tiež nádhera. Dobre, tak ideme pustiť. OK, takže ideme vyviesť, položiť to tam. No uvidíme, čo ešte príde. To, vždycky to pokladám k stromom, lebo tu na ňu máme nič také hrany. Teda pár vecí tu je, ale vždycky mám viacej záberov aj tak od stromov. Hlavne je väčší hríb. Takže radšej chytám takto na stromy. Tak. Keby ste chytali na stromoch, ale pod vodou, len tieto ešte trčia od vody, tak viete cca aspoň kde to máte položiť, ani bojku si nemusíte dať a máte proste pokoj. Som si zobral aj sonár, ale zabudol som doma sondu do sonáru, takže tak. Takže i tak najviac vždy som pochytal, keď som bol bez sonáru. Aj teraz sa mi celkom darí, nie je to najhoršie. Tak to položíme pomaličky. Pridvihneme. Tak. Máme k tomu lopatku predmočených gúl, zaliatých. Tam mám taký mixík. A lopatu beliet. Tam mám šomáč. 16 a 20, alebo 14 a 20, neviem už aké sú to priemery. No je to proste čo najbližšie k montáži, už nekrmím veľa, aby som zbytočne veľkým množstvom krmenia nelakal zbytočne malé ryby. OK, takže ďalšia rybička
Znova skvit Kryoskopex, ale tentokrát v priemere 20 mm a balánska, čiže tzv. Balet. Pozrite, krásna 13,5. Bruchata, síce bez hrbu, ale má krásne brucho. Nádherný kafor. Toto som hneď vedel, že už je to takto kúštik lepšia ryba. Pekne som ho otočil od stromu a zdolal. A pojedeme ho pustiť, ako inak. Ak sa ti videjko páčilo, daj like, odber a zapni si zvonček, aby si mohol pozerať ďalšie moje videá, ktoré vyjdú v blízkej budúcnosti. Majte sa!